Človek ako on, ktorý sa rozhádal s Tommy Guysom, s Inquisitorom, nasyp sa, prestal točiť s týmto človekom. Ty si sa sťažoval non-stop mne, ako si nespokojný so svojou ex-priateľkou a chcel som s týmito 30 eurami začať nový život. Ako bude tento človek vystavovať fiktívne faktúry? Teraz si dával fotku s týmto človekom, ako si uražal jeho priateľku, že je tlstá. Povedz, že proste, ako to malo čísla, vieš? Obratovo? Obratovo. Dobre, tak dajme tomu 1,5 mega, no. Takže zdravím vás pri novom videu, idem rovno k veci a idem sa vyjadriť k veciam, ktoré tento človek hovoril o mne vo svojom videu. Zase 80% klamstva, ale tak idem vám to tu popísať, aký je môj názor, aký je môj pohľad. Keďže ma opísal ako človeka, ktorý si neváži iných ľudí a prácu iných ľudí, pokryť sa a neviem čo všetko, tak si to tu poďme rozobrať. Začneme asi tým, že mi nepríde úplne normálne, že človek sa vysmieva normálne pracujúcim ľuďom, ktorí pracujú či už vo fabrike alebo normálnej práci a on to považuje ako niečo, že si menej. Určite s týmto nesúhlasím a myslím si, že každý, kto má normálnu prácu, je normálny človek. Nie každý má možnosti a to šťastie alebo taký ten drive toho sa možno nejakým spôsobom inak uplatniť. Neviem, kde prišiel na to, že ja sa smejem z obyčajnej práce druhých ľudí, či to bolo na základe toho, že som tam uviedol, že robil vo fabrike za pásom, alebo na základe čoho na toto prišiel. Ja som človek, ktorý si váži prácu iných ľudí, nech je hociaká, pretože moji rodičia sa rozišli, keď som mal 2 roky, moja matka mala 2 práce, aby ma uživila v tom danom období. Moja mama robila celý život za 700 až cca 1000 eur, ak do toho zarátam infláciu, prídavky na deti a tak ďalej a bola na nás s bratom sama. Do toho mala hypotéku, do toho samozrejme platila palivo za auto a ďalšie rôzne veci. Môj otec na mňa posielal výživné 100 eur do 15 rokov, od 15 rokov na mňa začal posielať výživné v sume 300 eur. To znamená, že viem, čo to je pochádzať z pomerov, ktoré nie sú najlepšie. Ja som žil s matkou, so samoživiteľkou. Veľakrát som išiel na brigádu len preto, aby som mohol pomôcť jej. Vážim si prácu každého jedného človeka, pretože aj ja som robil za 2-3 eur na hodinu a ja viem, čo to je a moji blízky takisto ako moja mama a aj jej mama. Takže toto je za mňa úplne scestné takto prekrúcať moje slova. Firmu som si založil s mojím bratom Martinom Parobekom a kedy sme vlastne začali prvú už oficiálnu firmu. V tomto období tento človek, s ktorým som spolupracoval, nejakým spôsobom nevystupoval v tej firme. Tá firma mala historický názov Truck Wizard SRO. Časom som ju premenoval, keďže naše cesty s bratom sa rozdelili, na Rio Dealer SRO. Hneď ďalšie klamstvo na úvod. Firmu som si zakladal s mojím bratom. Nie, nezakladal. Treba to formulovať správne. Keď tak ti pomáhal zakladať tvoju vlastnú firmu. Bol si sám od začiatku konateľ aj spoločník ako jedna osoba, čiže nie, nezakladal si firmu so svojím bratom, založil si ju sám a až následne si založil tvoj brat firmu, ktorú napísal na svoju priateľku. Umožnil som tomuto danému človekovi investovať do nejakých produktov, z ktorých mal teda nejaký ten zisk, ktorý som mu normálne vyplatil. Túto zálohu alebo túto vlohu bola plne vyplatená aj s tým ziskom z tých produktov. Tento človek tvrdí, že mi umožnil investovať do nejakých produktov vlastne, aby mi nejakým spôsobom pomohol. Nie, nebolo to takto, že on mi umožnil investovať z jeho dobrej vôle, aby mi pomohol. Bolo to kvôli tomu, pretože potreboval vtedy finančné prostriedky, pretože mu nestačil cashflow na reinvestíciu do ďalších produktov a vtedy som do toho vložil ja svoje peniaze, bolo to 15 000 eur a bolo to takýmto spôsobom, čiže nebolo to také filantropické umožnenie, aby som z toho ja nejakým spôsobom benefitoval. Bolo to na základe toho, že tento človek potreboval viac peňazí na investovanie do ďalších produktov. Naše cesty s bratom sa rozdelili kvôli tomu, pretože mi radil niektoré veci, ktoré som svojím spôsobom ignoroval na rady toho druhého človeka a bol som trošku naivný a zaslepený a jednoducho som si povedal, že asi nemá pravdu, lebo v tom obore nechodí. Údajne ja som stál za tým, že teda oni spolu nezaložili firmu na začiatku s bratom, lebo ja som mu zase zmanipuloval a ovplyvnil som ho do tej miery, teda, že on nezaložil s bratom firmu. Pokiaľ si dobre pamätám, tak tento človek mi tvrdil, že sa o tom radil so svojím vlastným otcom
A ten mu povedal, aby do toho neišiel so svojím bratom, ale aby do toho každý išiel zvlášť. Takže áno, ja som k tomu povedal vtedy nejaký názor, ale najdôležitejší názor si myslím, že zohral v tejto veci otec daného človeka, takže zvalovať to na mňa, že kvôli mne ste nezaložili spolu firmu, lebo ja som povedal, že niečo nie je potreba. Akože ja chápem, že za chvíľku už budem môcť aj za to, že dnes nevyšlo slnko a je zamračené. Ako neviem, čo mám už na toto povedať, takže príde mi skôr toto smiešné a komické a nie to, čo tvrdíš ty, že je smiešné a komické, pretože nehnevaj sa na mňa. Ja keď ti poviem, že skoč z mosta, tak skočíš z mosta. To, že ja niečo poviem, tak to neznamená, že je to 200% správne, veď aj ja sa môžem mýliť, veď aj ja robím kopu chýb aj vo vlastnej firme, aj vo vlastnom živote, ale vždy som to robil s tým, že som sa ti snažil pomôcť v najlepšom možnom vedomí. To nebolo o tom, že ja ti idem radiť účelovo zle. To akože ja tomu nechápem. Ešte taký štedrý, že som dovolil, keďže to bola svojím spôsobom naša spolupráca, zapísať si aj Instagram tohto človeka na etiketu. Zase tu máme Philantrop Vibes. Tento človek bol tak štedrý, že mi dovolil vlastne, alebo on sám od seba ma dal na etiketu tejto pretréningovky V1 na začiatku. Ja si myslím, že to bolo pretože som do tejto firmy prišiel s nejakým obnosom peňazí. To je prvá vec. Druhá vec preto, že som ti pomáhal sprostredkovať vytvorenie našich vlastných pretréningoviek a doplnkov výživy. A ďalšia vec, pretože sme vtedy robili úplne všetko spolu, či to bolo tlačenie lístkov, či to bolo balenie objednávok, alebo to bolo natáčanie videí, tak všetko sme robili spolu, takže ja si myslím, že to bolo na základe tohto. Mimo V1 vznikli za pôsobenie tohto človeka aj iné produkty, a to priam pretréningové pumpy, ktoré boli pod názvom Medrage a Andromeda, ale chcem tu povedať a deklarovať, že tieto pretréningovky už boli diskutované čisto direktne cez mňa, cez jeho kontakt, ktorý bol áno síce dohodený, ale už som si ho komunikoval ja. Od etikety, pozloženie, pododanie a všetky veci okolo toho, čo to obnáša. Počas nášho pôsobenia vznikli aj ďalšie pumpy meno Medrage a Andromeda, ktoré si tento človek už diskutoval s človekom mnou dohodeným a tým pádom vlastne tvrdí, že ja som nič nerobil. Prečo som nič nerobil? Pretože si ma vytlačil z tejto komunikácie. Pritom na začiatku sme mali dohodu, že budeš to komunikovať všetko cezo mňa, pretože to bol môj kontakt. Aby sa presne nestala táto situácia, že ty ma budeš obchádzať na úkor toho, aby si to všetko robil sám. A postupom času to samozrejme viedlo k tomu, že si ma chcel vytlačiť alebo môj podiel z týchto produktov. Keby ja som vtedy nemal v hlave nasraté alebo rozmýšľal by som dopredu, tak by som ti kontakt na tohto človeka nikdy nedal ani telefonicky, ani by som vás nezoznámil a komunikoval by si to len priamo cezo mňa a tým pádom by si ma nemohol obchádzať. Lenže ja som ti natoľko dôveroval, môj krásny chlapec, že som ti dal na ňo telefónne číslo a aj som vás zoznámil osobne, aby si videl, že to myslím vážne. Takže na základe tohto ty si ma začal obchádzať a začal si riešiť tieto produkty, či už sa to týkalo etikety, zloženia, výroby, kusov, ceny výroby a tak ďalej bezo mňa, pretože ty si to urobil naschvál a účelovo. To nebolo, že ja som nechcel nič robiť a že ja som takto si chcel setkať, ak si tam ty krásne sa vyložil na tom kresličku a zarábať z ničoho. Nie, to tak nebolo. Ja som sa chcel prikladať ruku k dielu a ja som chcel na týchto veciach spracovať spolu s tebou a s ďalšími ľuďmi, lenže ty si ma účelovo vytlačal už od začiatku, lenže to si zabudol samozrejme povedať, že si ma začal obchádzať, len aby si ma časom vedel vytlačiť z týchto produktov a mal väčší podiel a zisk. Som plnil tieto úlohy. Tvorba videa, idea na videa, strihanie videa, uskutočnenie videa. Všetky problémy ohľadne zásielok, to znamená, že mailová komunikácia, to znamená, že tlačenie štítkov, kedy vtedy, áno, mi daný človek s tým pomáhal, popri tom, ako som ja riešil maily a taktiež som pomáhal s tlačením štítkov. Do toho všetkého som zriaďoval sklad, do toho všetkého som zriaďoval projekty, ktoré okolo tohto všetkého obnášali, ako bolo promo, alebo ako boli iné sociálne siete. Daný človek v ten daný moment nevedel ani, ako sa používa kamera. Navrhovanie produktov, navrhovanie zloženia, uskutočnenie týchto produktov, taktiež komunikácia s účtovníkom, komunikácia v rámci konateľských povinností a komunikácia v rámci developmentu na e-shop, komunikácia v rámci právnych služieb a toto všetko zahŕňala moja funkcia. Tohto človeka funkcia, ktorý teda podobne vystupoval v tom danom období, zahŕňala funkcia v tomto danom období.
pomáhanie mi tlačenie so štítkami, prípadne pomáhanie balenie s objednávkami. Čo obnážala funkcia človeka a čo moja, keďže vlastne v celom tomto videu ma zhadzoval, že ja som na nič hodný človek, ktorý nič nerobí a nechce sa mu makať a tým pádom vlastne značka by nenapredovala, keby som tam aj ja aj naďalej, takže. Povedz, že proste, aké to malo čísla, vieš? Obratovo? Obratovo. Ročne teraz? Hej. Dobre, tak dajme tomu 1,5 mega, no. Tento človek mal na starosti všetky veci, ktoré má na starosti konateľ a nechcel ma k týmto veciam púšťať. Čo sa týka, či už to bolo aj riešenie si účtovníctva, či už to bolo aj riešenie si e-shopu, či už to bolo takéto proste závažné veci, k ničomu ma nepúšťal. Takže neviem, čo odo mňa očakával, keď mi dával robiť len basic robotu typu tlačenie lístkov a balenie objednávok. Ja by som sa veľmi rád zapojil, či už to bolo aj Medrage, Andromeda a zvyšné produkty, či už to bolo do zloženia a tak ďalej. Lenže keď začneš obchádzať človeka, cez ktorého sa mali riešiť tieto veci, nemôžeš čakať, že ja potom budem nejakým spôsobom použiteľný, keď ty všetko vlastne si riešiš sám a obchádzaš ma. Tak to bolo pri tých produktoch, tak to bolo riešenie si účtovníctva, tak to bolo s e-shopom a so všetkými ďalšími vecami. Pretože ty si nechcel, aby ja som k tomu mal prístup. To nebolo tak, že ja by som nechcel robiť, pretože ja chcem robiť. Vždy som chcel priložiť ruku k dielu a sám to dobre vieš, pretože keď sme spolu začínali, tak ja som balil všetky objednávky, ja som ich odosielal, ja som tlačil lístky, ja som riešil všetko, ty si dostal len čistú ryžu, to bolo ešte pred začatím firmy. Takže nemôžeš ty tvrdiť, že ja som nechcel nič robiť, pretože ja som bol vždy ten pracovitý. To, že ty si ma nepúšťal k tým veciam a nechcel si ma pripustiť, aby ja som nemal dohľad na či už stav účtu, alebo aby som nevidel, čo ľudia píšu a tak ďalej. Ja by som kľudne ten mail spravoval, support mail, mne to nerobil absolútne žiaden problém na to odpísať a tak ďalej. Prišiel si s tým za mnou niekedy? Chcel si niekedy, aby som robil viac? Nikdy si s tým neprišiel, nekomunikoval si so mnou, nemal si absolútne žiadny záujem, takže tvrdí teraz, že ja som nič nerobil, keď ty si ma začal obchádzať a účelovo ma vytlačať postupne z tej firmy, takže nemôžeš sa ty potom čudovať, že ja som robil úplne minimum, keď si účelovo ma na to minimum zrazil. Nebolo v zlej mienke, ale práve naopak chcela nám pomôcť nastaviť to na správnu koľaj. Tento môj človek sa ma snažil tejto účtovničky odhovoriť, že trepe blbosti, pretože veľakrát mi aj brat hovoril, že potrebujeme preklady na produkty, potrebujeme skladové hospodárstvo, potrebujeme na e-shope si urobiť tieto veci, potrebujeme cookiesky a tak ďalej. Môj človek povedal, že toto všetko je nepodstatné alebo nepotrebné a že sa o tom radil s účtovníkom, ktorý je rodinný účtovník, ktorý teda pôsobí v ich rodine ako účtovník ich firiem. A teda ja som bol taký naivný, že som sa nechal ukecať a išiel som pod ich účtovníctvo. Účtovné začiatky firmy Rio del Resero a tohto človeka. Mal 2-3 účtovničky, ani s jednou nebol spokojný. Jedna bola hentaká, ja neviem, druhá bola taká, pýtala si veľa peňazí, chcela vedieť hento, toto, tamto. Ja zo svojho laického názoru som povedal, že podľa mňa sú není niektoré veci tak treba, ako tvrdila účtovnička, ktorú tento človek dostal na ňu odporúčanie od svojho brata. Ja som nikdy nepovedal, že je to na 200% pravda. Bol to vždy môj laický pohľad. Čo sa týkalo toho, že ja som údajne povedal, že netreba riešiť cookiesky a všetky tieto veci. Prosím pekne, kde sme mali debatu o cookieskách? Jediné, kde si tam dal screenshot, bolo to, že som tam napísal, že kašľať na určité veci a myslím si, že to pôjde aj jednoduchšou cestou. To, že to časom trebalo potom dorobiť, mrzí ma to, ospravedlňujem sa, sám som to nevedel a ja som si tým prešiel a sám som to časom potom dorábal, pretože som to mal zle. Človek sa učí počas toho, ako nejakým spôsobom buduje ten e-shop, buduje tú firmu, ja takisto nie som dokonalý a áno, aj som ti poradil zle. A keby si mňa neatakoval s tým, aký si nespokojný s tou účtovničkou, tak v živote by som k tebe neprišiel s tým, že tak to zmeň. To bolo to isté ako s tvojou ex-priateľkou. Ty si sa sťažoval non-stop mne, ako si nespokojný so svojou ex-priateľkou a potom si na mňa otočil to, že ja som zmrt, lebo som ti poradil, že sa s ňou máš rozísť, keď si s ňou nešťastný. A takisto to bolo s tou účtovničkou. Ty si bol nešťastný, že jej dávaš veľa peňazí a že rieši veci, ktoré si myslíš, že sú není potreba. Ja som ti povedal, že tak ju skús zmeniť a zo mňa spravíš zase zmrda, že ja som ťa dostal do toho, že vlastne ty si potom mal problémy. To už kde sme? Ja hovorím, ja už budem môcť za všetko za chvíľku. Takže toto mi príde úplne komické, však ty máš si dospelý človek, nesi zodpovednosť za svoje skutky a činy. Teraz ja keď mám pri sebe nejakého človeka, ktorý bol u nejakého lekára na operácii a jemu ten lekár spravil dobre tú operáciu a dohodí mi toho lekára a mne ten lekár náhodou spraví niečo zle, tak ten človek je za to zodpovedný, ktorý mi dohodil toho lekára, ktorý mal lekárom dobrú skúsenosť, alebo ten lekár je za to zodpovedný. Nikto nie je neomylný, takže ja som ti nikdy nepovedal, že ja som
som dokonalý a že rob všetko podľa mňa. Ja som sa snažil vždy ti poradiť v čo najlepšej možnej viere. Veľakrát to bolo, že som ti veľmi dobre poradil, veľakrát to bolo aj zle, ale taký je život a taký je biznis na začiatku. Ja som predtým nemal 18 SROčiek, že by som v tom vedel fungovať a vedel som, jak čo funguje, takže tvoj brat bol asi inteligentnejší, no mal viac skúseností, takže mrzí ma teda, že si nezačal s ním a že ti on nedal 20 000 na začiatku do tej firmy. Tvrdíš, že ty si bol veľkorysý a si mi tam dovolil vložiť peniaze vlastne do svojej vlastnej firmy, kde som ani nefiguroval a reálne ty si nebol veľkorysý, ty si peniaze potreboval. A potom následne ja som sa za to nejaký podiel, tak toto funguje. Je to podľa mňa úplne normálna vec, robiť zo seba filantropa, že ty si mi umožnil nejakú na oplátku dať peniaze do tvojej firmy, v ktorej som ja ani nefiguroval zo začiatku ako spoločník a ako konateľ, je podľa mňa úplne scestné, ale tak kto tu má nad 18 rokov a IQ väčšie ako 9, tak podľa mňa to pochopí. Ako konateľ vo firme som vystúpal sám, ja jediný konateľ vo firme. Ako čas plynul, tak tento človek prišiel za mňou s tým, že pre jeho bezpečnosť a pre bezpečnosť jeho finančných prostriedkov, ktoré v tejto firme vystupovali, by sa chcel zapísať ako spoločník, aby keby sa mi náhodou niečo stane, že ma zrazí auto, tak aby sa on vedel dostať svojim peniazom. Prišlo mi to ako fér a teda upísal som sa k tomu, že som si zobral tohto človeka ako spoločníka do firmy Real Dealer SRO. To som ale nevedel, že za tým boli iné dôvody, ktoré tento človek povedal v svojom videu, takže ďakujem, že vtedy si mi klamal. Ja som ťa oklamal v tom, že prečo som chcel ísť ako spoločník do firmy. Tak takto, ja som ťa neoklamal, bolo to aj preto, a keby sa ti náhodou niečo stane, tak neviem, kto by po tebe dedil, ale ja by som to nebol, keďže by som tam nemal ani žiaden podiel, ani nič, čiže minimálne z tohto hľadiska som to tam chcel mať a aj preto, že keby sa náhodou niečo v budúcnosti vyskytne, tak aby som mal nejakým spôsobom tie peniaze ochránené, ja si myslím, že je to normálna vec, čiže otáča to na mňa, že ďakujem, že si ma oklamal. Tak neviem, v čom som ťa oklamal, ale podľa mňa to bola normálna vec, že som chcel mať podiel vo firme, kde som ti nalial peniaze. Či už predtým, ako si založil firmu, alebo potom, tak proste ja som do teba lial peniaze. Dubaj. Áno, dostal som dar od tohto človeka, nejakým spôsobom výlet do Dubaja, ktorý mal byť takým svojím spôsobom kamarátsko-pracovný výlet a boli sme na tomto výlete, len je to veľmi blbé aj tu diskutovať, lebo je to priam vtipné, hej. Ale tento daný človek používal jednu látku, z ktorej občas vám degraduje mozog. Tu sme si to mohli presne všimnúť, pretože to, čo tam tento človek stváral a vyvádzal, bolo úplne absurdné. Vysmievať sa niekomu, že kto nemá urobené zuby, tak pôsobí na neho špinavo, ja si myslím, že to je už úplne absurdné. A to boli len také malé perličky. Napríklad konkrétny prípad mojej priateľke vtedy tedajšej Kristíne sa jeden deň, keď sme boli na tomto výlete, vypla elektrika len tak. Tento človek extrémne, ale extrémnym spôsobom začal sa durdiť, začal byť nafúčaný, začal svojím spôsobom ju urážať, že je sprostá, že čo musela dosrať a tak ďalej, čo mňa určite v ten moment ranilo, pretože som mal citový vzťah k tejto osobe a ja som nevedel zniesť, ako sa správa k mojej priateľke. Čo sa týka toho, že ja som tvoju priateľku nazýval, že je sprostá a podobne, tak je úplná hnusná lož a klamstvo, ale na to už sme u teba zvyknutí. Ja som v živote tvoju priateľku neurazil vulgarizmom. Pokiaľ dobre viem, tak ty si v tomto videu nazval moju priateľku, že aká je hlúpa, keď tvrdila tvojej bývalej priateľke, že niečo ohľadne psychoty klíru, ale to si rozoberiem. Kto je hlúpy, keď si musí písať text do telefónu a nevie povedať dve súvislé vety bez toho, aby sa zasekol a spravil 13 gramatických chyb, či už v hovorenom slove? Neviem, ľudia si urobia názor sami. Čo sa týka tohto ešte, pokiaľ viem, teraz si dával fotku s týmto človekom na sociálnu sieť. Toto je screenshot, ako si urážal jeho priateľku, že je tlstá a že by si mala zakúpiť spalovače tukov, pretože je jej dosť. Takže kto tu uráža ženy, kto tu atakuje priateľky druhých chalanov a potom, keď mu horí za zadkom, tak s nimi ideš dávať rozhovory a fotíš sa s ním, že je to tvoj najlepší kamarát a ospravedlňuješ sa mu za to, že si urazil jeho priateľku a že ty si vlastne nevedel, že to je jeho priateľka. Kto je tu pokrytý z nás dvoch? Keď už niečo povieš, tak si aspoň za tým stoj. Jaký by bol rozdiel v tom, keby to nebola priateľka tohto človeka? Tu už môžeš uražať, že je tučná. Dôležitá vec, ktorá tiež naštiepila moju dôveru k tomuto človeku, bol zachrbtový predaj. Dve konkrétne situácie a jedna bonusová. Jedna s človekom, s ktorým sa ja poznám a takisto aj on vo fitku, som ich načapal, že mu predával pretréningovku za mojím chrbtom, čo som ja o tom nevedel. To, že ten človek mi vtedy povedal, že však ja som ti to chcel povedať, je pre mňa platné. Odrbal si ma tam.
Bolo to za chrbtom. Ešte ty si so mňa spravil kokota, že čo po tebe hučím. Druhá konkrétna situácia. Tvoja priateľka v šatni mala Psychotic Clear, ktorý som ja ako jediný na celom Československu mal prvý, lebo som mal oficiálneho distribútora Inside Labs produktov. Kika, moja bývalá priateľka, načapala tvoju priateľku, ako v šatni si dala tento produkt. Spýtala sa jej, že skade má tento produkt, lebo vedela, že to bolo odo mňa. A tvoja priateľka bola taká hlupučka, že jej povedala, že to je zo skladu, ale nehovor to Jarovi, že samo mi to zobral. Takže kde sme zase? Zase za chrbtom. Chceš to popierať? Nie, fakt, chceš to popierať? Tak to bolo. Čo sa týka toho Psychotic Clearu a rozdávania vecí poza tvoj chrbát, k tomu sa vyjadrím takto. Tu vám prikladám aj screenshot s chlapcom, ktorý mi písal hneď potom, ako zažil túto nepríjemnú skúsenosť vo fitness centre, kde ja som mu podával túto pretréningovku a chcel som s týmito 30 eurami začať nový život a tohto človeka ošklbať. Bolo to tak, že tento človek nebol ochotný chlapcom predávať produkty bez toho, aby si museli zaplatiť dopravu. A keďže sme mali veľkú klientelu z Nitry, tak ja som bol ochotný na svoje vlastné náklady ísť do fitness centra a zaniesť im to tam bez toho, aby si nemuseli platiť dopravu. Jeden krát som mu to nepovedal dopredu, ale samozrejme tie peniaze som mu chcel nechať v sklade ako vždy predtým. A urobil z toho to, že na mňa nakričal vo fitku a urobil zo mňa vlastne úplného zločinca. Tento chlapec mi potom napísal toto. Bol z toho úplne vyjavený, pozeral, že sám nechápal a sám mi potom písal, že si vlastne myslel, že sme v tom spolu a teda, že nečakal takúto reakciu od tohto človeka. Bohužiaľ ani ja. Keby som vedel, že z tohto spravíš, tak to určite nerobím. Ja som sa týmto konaním snažil len chlapcom vždy pomôcť, aby si nemuseli platiť dopravu a aby sme im ušetrili či už 3,60 alebo 3,90 alebo 4 € alebo koľko v tej doprava stála. To bol jediný môj cieľ, nie sa týmto nejakým spôsobom obohatiť. To, že na čo by som to v konečnom dôsledku robil, veď ako si sám povedal, boli vtedy tržby dobré a celkom sa nám darilo, čiže myslím si, že aj keby si nejakým spôsobom privyrobím takto 30, 60, 90 €, tak mi to asi nejakým spôsobom vtedy moc nepomôže a nechýbalo mi to. Čo sa týka toho Psychotic Clearu, toto úprimne neviem ako bolo, lebo mne sa marí niečo také, že ja som si ten clear normálne zobral pre seba, dal som si to do výdavkov a dal som ho mojej priateľke už otvorený s tým, že ja som ho sám nepoužíval, pokiaľ si dobre pamätám, takže nebolo to tak, že ja by som zo skladu zobral ten clear nový neotvorený, nepovedal to túto pánovi a dali ho ako novú vec. Ja som si ho zobral, povedal som to túto pánovi, odrátalo sa to zase z mojej provízie, užil som z neho 3-4 odmerky, tým, že sme vtedy mali strašne veľa pre-workoutov, ja už som ho nepotreboval, dal som ho mojej žene. Moja priateľka, ja som s ňou mal debatu, aj som ju chcel zobrať do videa, bohužiaľ ona už sa tohto nechce účastniť, pretože už jej to príde cez. Povedala, že v živote nič také tvojej ex-priateľke nepovedala, že nehovor to Jarovi, že samo mi to dal zo skladu a podobne, čiže tu je to slovo proti slovu. Ja verím svojej žene, ty ver svojej ex-priateľke, ja s tvojou ex-priateľkou už mám nejaké spoločné zážitky, takže urobím si o tom názor sám, takže tak. Že balenie objednávok a teda všeobecne práca skladníka, na ktorej sme sa dohodli, nie úplne spĺňala to, čo som očakával. Ja si myslím, že je úplne absurdné riešiť to, že tento človek to robil zadarmo. Pretože buďme sebe úprimní, ako som hovoril na začiatku videa, tento človek mal podiel z produktov a z predaja. To znamená, že on bol vyplácaný z podielu, nie z urobenej práce. Ale bol to problém a teda ja som ako vždy kývol, lebo som mu nevedel povedať na veľa vecí nie. Teda áno, za hodinu alebo budeš 2 hodiny balenia, ti budem ochotný mesačne platiť 500 €. Čo sa týka toho, že ty si mi začal dávať 500 € za balenie a za prácu skladníka. Prečo si mi začal dávať peniaze za to a prečo si mi začal dávať po pol roku, keď som to robil zadarmo? Pretože vy s tvojou ex-priateľkou ste nechodili baliť balíky, vy ste len tlačili lístky, ja som balil balíky od začiatku do konca, takže tu neklam. To je ďalšie klamstvo. Ja som si od teba vypýtal tie peniaze pretože ty si mi nevyplácal tú províziu moju od začiatku z tej firmy. Čiže ja som žil z hira a zo spolupráce s nemenovanou firmou oblečenia, ktorú som vtedy propagoval. Toto bol môj mesačný príjem. Ty si mi začal províziu vyplácať až oveľa neskôr, keď som ja na to naliehal. Takže prečo tu ty zase zavádzaš a klameš, že ja som dostával províziu, alebo že ja som bol vyplácaný z podielu firmy? To tak nie je. Ja som začal byť vyplácaný až z podielu firmy, keď som na to naliehal a chcel som už tie peniaze vidieť, pretože aj ja som ich chcel niekde inde
jej investovať a ja som chcel s tými peniazmi začať manipulovať, nie stále len ty, keďže si ma takto držal za vajca. Toto je tá pointa, prečo si mi dával 500 eur za to, že som balil balíky. Nie preto, že ja by som bol nenažraný, ale preto, že ja som vtedy žiadny podiel nevidel. Ďalšia vec, my sme sa nedohadovali, pokiaľ viem, na tom, že ja budem skladník. My sme sa dohadovali na balení objednávok a na tom, že ti môžem pomôcť tým, keď bude treba vyložiť tovar a podobne. Nie, že ja tam budem umývať dlášku a budem udržiavať sklad v pohode a že budem chodiť vykladať tovar a tak ďalej. Ďalšia vec, ja som ten tovar ani nemohol chodiť vykladať, lebo volávali tebe a nikdy si mi nedal vedieť, dal si mi vedieť iba keď bolo veľa tovaru, že si naozaj potreboval pomôcť, inak si to vždy robil sám. Takže teba vždy kontaktovali, nie mňa. Keď trebalo, že ja som bol doma, vždy som išiel. Išiel jeden moment, kedy ja som požiadal tohto človeka, aby sa obetoval, lebo sme časovo nestihali veci. Ja som musel ísť do Bratislavy, lenže on odmietol sa prekonať a odmietol si privstať, alebo teda zefektívniť si nejak časovo svoju dennú skedulu, pretože by mu nevychádzalo napríklad ísť cvičiť alebo sa osprchovať. Viete čo, jedná sa tu o to, že vy pokiaľ budujete nejaký biznis, tak na začiatku sa potrebujete obetovať. Keď nepojete cvičiť. Keď nepojete do sprchy. Som bol neochotný náš biznis nejakým spôsobom posúvať smerom nahor a raz som ti povedal nie, že som sa nedokázal obetovať. Áno, bolo to tak, v tomto máš pravdu. A vieš, prečo som to spravil? Pretože aj ja už som mal svoj osobný život. Ja som žil pre tvoju firmu dovtedy, kým som nemal priateľku deň čo deň. Tlačili sme spolu, balili sme spolu, potom som už balil sám, ty si nebalil, ešte keď som aj nemal priateľku. Točili sme videá a išiel som domov a zaspal som a od ďalšieho dňa znova. Toto bol môj denná rutina. Ja som vstal, išiel som s tebou tlačiť lístky, išiel som baliť objednávky a išiel som s tebou si zacvičiť, točiť content a potom som išiel spať. Potom už ako prišla moja žena do môjho života, tak som už sa chcel venovať aj jej a žiť aj s ňou nejaký život a preto ja som ti už povedal niekedy aj nie, pretože už som nebol kokotko na špagátiku takto, že s ním môžeš zametať, že áno a ja už som vedel povedať nie, nevidím na tom nič zle, ja som nebol tvoj otrok, bol som ochotný sa obetovať veľakrát, ale aj ja už som mal veľakrát potom, keď som mal ženu, svoj vlastný program, ako aj ty. A to, že tento daný človek vytiahne nejaký papier písaný perom, že on dával do firmy také a také náklady, tak človek, kto má 1+1 a pozrie sa na tie náklady a vidí tam hotel, mobil, hotel, tak vie, že to nie sú náklady firmy, ale to sú osobné náklady. Kde sú náklady firmy, ako je papierové alebo rôzne iné náklady, ako je nájom skladu, platenie zamestnancov, odvody, distribučné náklady, ako je náklady za server, platobnú bránu, náklady za grafika, náklady za reklamu. Toto sú náklady, ktoré firma obnáša, aby fungovala. A tu sa dostávame ku klamstvám o reálnych nákladoch a nákladoch typu hotel, telefón a podobne. Ty si rovnako bral telefón na firmu ako ja, aby si ho mohol využívať na firemné účely. Ty si išiel so svojou ex-priateľkou na Malorku, na firemný pobyt, rovnako ako ja, do Dubaja. Točil si odtiaľ content, promoval si značku, rovnako ako ja som dal video z Dubaja so svojou ženou a promoval som tam našu značku. Takže čo si tu ideme zase vyčítať? Boli sme jedna ku jednej. Ty si to hradil zo svojich 80% tú Malorku a svoj telefón. Ja som si to hradil zo svojich 20% tento hotel. Pretože ja som tam mal viac hotelov. Ja investujem viac do cestovania. Mňa to naplňa, mňa to baví. Nepotrebujem mať Travis Scott tenisky. Nejdem si takto módu. Ja chcem cestovať a vidieť svet. To, že som išiel do hotela, ktorý vyzeral lepšie a tak ďalej, nebudem na tom šetriť, prečo by som mal, bol to môj podiel. A reálne náklady. Prečo si hradil zo svojho podielu iba ty reálne náklady? Možno preto, že si mal 80% a nie 20%. Keby je to opačne, tak asi ja hradím väčšinu nákladov, ako je grafik, reklama a podobne. Nemôžeš ty chcieť, že poviem teraz v úvodzovkách. Jeden zarobí 100 000, druhý zarobí 5 000. Ale ten, čo zarobí 100 000, tak bude platiť 50-50 s tým, čo zarobí 5 000 rovnaký počet nákladov, však to hádam nedáva zmysel. Čiže je úplne logické, že ty si hradil väčšinu nákladov, pretože si tam mal väčšinu. Keď si zoberieme to, že nákupná cena produktu, dajme tomu, trepnem, Pump Junkie V1 bola 15 € a predávala sa tá pumpa za 45 alebo za 40 alebo za 50, tak ja som mal z toho 5 €, ty si mal z toho koľko euro? Dotáčam túto polovičku pre vás, mám už aj svetlo zadovážené, takže asi to bude trošku lepšie. Každopádne, bohužiaľ cestovali sme a bolo toho celkom dosť, takže som to nestíhal, ale ideme na to. Len toto som mal sa povedať, keby náhodou mám niečo iné
oblečenie na seba, ale tuším, mám to isté, mám iné okuliare. Ešte k tomu, že nosím okuliare pre tých, ktorí rozprávate, že som kokot, pretože nosím slnečné okuliare vo vnútri, tak nie sú to slnečné okuliare vyzerajú nejako takto. Ja nosím tieto okuliare kvôli tomu, či už tieto alebo tie druhé s tými skličkami, pretože mám zdravotné problémy s môjim zrakom, s ľavým okom. Ale tento daný človek používal jednu látku, z ktorej občas vám degraduje mozog. Pretože to, čo tam tento človek stváral a vyvádzal, bolo úplne absurdné. Vysmievať sa niekomu, že kto nemá urobené zuby, tak pôsobí na neho špinavo, ja si myslím, že to je už úplne absurdné. Napríklad konkrétny prípad mojej priateľke vtedy tedajšej Kristíne, sa jeden deň, keď sme boli na tomto výlete, vypla elektrika len tak. Tento človek extrémne, ale extrémnym spôsobom začal sa durdiť, začal byť nafúčaný, začal svojím spôsobom ju urážať, že je sprostá, že čo musela dostrať a tak ďalej, čo mňa určite v ten moment ranilo, pretože som mal citový vzťah k tejto osobe. Ja som sa choval v Dubaji neprimerane, moje správanie bolo zlé, durdil som sa, bol som nepríjemný a tento človek sa to snažil teda zhodiť na látku, ktorú spomínal vo svojom videu. Nie, nebolo to kvôli tejto látke, to je prvá vec. Druhá vec, treba si uvedomiť alebo povedať, že keď vás niekto ponižuje 7 dní z tých 7 na tom výlete, keď sa vám smeje, čo máte oblečené, že ste ako Róm a ďalšie takéto veci, tak bohužiaľ už vám aj prasknú nervy a nepoviem, ja si viem zo seba spraviť srandu, aj so svojimi kamarátmi si robíme zo seba navzájom srandu, ale čo je veľa, to je veľa a keď sa niekto správa, ako keby mal 13 a nevie sa cestu nejakým spôsobom preniesť a chovať sa chvíľku aj ako dospelý človek a podebatovať aj nejak navážno, tak bohužiaľ potom áno, človeku aj prasknú nervy. Čo sa týka toho, že ja sa vysmievam ľuďom, ktorí nemajú správené zuby, tak veľmi pekne to tento človek voči mne prekrútil. Bolo to tak, že bavili sme sa o mojich zuboch a o tom, ako prebiehalo to, ako som si ich bol dať spraviť, prečo som si ich bol dať spraviť a tak ďalej. Ja som hovoril primárne o sebe, že ja som sám sebe prišiel menej čistý, keď som tie zuby nemal spravené, ako keď ich mám spravené, pretože som mal na nich povlak, pretože boli žlté a boli krivé. Takže ja som narážal na seba a keď som hovoril o druhých ľuďoch, tak som povedal to, že keď sa bavím s iným človekom, ktorý má spravené zuby, tak ide mi z neho taká čistota, pretože mu tie zuby proste svietia, sú biele, sú rovné, sú pekné. Mne sa to proste páči, ja som nesmial sa druhým ľuďom, ja som nepovedal, že človek, ktorý nemá spravené zuby, je odpad, alebo je menej cenný a podobné záležitosti. Moja mama nemá spravené zuby, moja babka nemá spravené zuby, môj otec nemá spravené zuby, moja priateľka nemala spravené zuby, keď sme sa spolu spoznali a aj tak som s ňou začal chodiť, čiže nie, neprišla mi špinavá, ale si to spraviť kvôli sebe. A nikdy som týchto ľudí nejakým spôsobom nezadzoval ani neponižoval, takže to, že človek to otočí proti mne, pretože sa mu to aktuálne hodí, tak je jeho problém. Ja som to takto neinterpretoval a ani by som to nikdy tak nepovedal, pretože veľa ľudí v mojom okolí nemá správne zuby, asi týchto ľudí nadovšetko vážim. Vtedy jediná pomoc tohto človeka bola, keď som ho vyzval k tomu, keď som nestihal, aby chodil nakúpiť obálky. Vtedy som bol ochotný mu dať kartu do mobilu, pretože bola určená iba na kúpu obálok, výslovne na kúpu obálok, alebo na výslovne na kúpu nejakých vecí, ktoré boli dopredu dohodnuté. Tento človek mi bol dať ochotný kartu do mobilu len na to, aby som z ňou hradil obálky. Nie, toto nebola pravda, nebali sme takúto debatu nikdy, nedohodli sme sa na tom ani ústne, ani písomne, takže je to čistá lož. Takže tento človek mi dával túto kartu firemnú, bez toho, aby mi určil limit a bez toho, aby mi povedal, na čo konkrétne je určená. Takže toto je slovo proti slovu, nemá to ako doložiť. Mne osobne nikdy nič nepovedal, že ja ňom môžem platiť iba obálky a podobne. Balenie objednávok a teda všeobecne práca skladníka, na ktorej sme sa dohodli, nie úplne spĺňala to, čo som očakával. Bol na to veľakrát upozornený a bol k tomu veľakrát vyzývavý, aby sa mi vyjadril, alebo teda aby zefektívnil tento proces. Čo ty myslím? Zle zabalené objednávky. Absurdné sa vyhovárať len na to, že moja priateľka neustále zle zapisovala produkty na štítok, ktoré mali ísť našim zákazníkom. Nehovorím, že sa to nemôže stať, ale nie toľkokrát. Neefektívna práca skladníka a nechával som v sklade bordel a podobné záležitosti. Takže takto, my sme sa nikdy nedohodli, že ja budem robiť prácu skladníka vykonávať, že ja tam budem umývať dlášku alebo tam budem udržovať poriadok. My sme boli dohodnutí, že ja budem objednávky baliť a odnášať ich na paketu. To bolo celé. Nikdy nepadlo nič také, že ja tam budem udržovať poriadok a podobne. Takže ďalšia lož. Čo som bol ja extrémne vytočený a čo ma veľmi sralo, bolo, keď sme mali XY objednávok. Malo sa to niesť v taškách. Tá paketa bola v tej istej budove, ako sme mali sklad. Tento človek tam chodil, prosím pekne, autom. Áno, znie to absurdne. Chodil tam autom.
Lenže problém bol ten, že keď sa mu to nezmestilo do tašiek a zostalo tam na zemi 5-6 objednávok, opakovane sa odmietol pre nich vrátiť a odniesť ich v tej istej budove na koniec tej istej budovy. A to, že tomuto človeku neprišlo vhodné, že ja som ich odnášal na aute, pretože to bolo v tej istej budove, tak takto. Kto máte zase IQ väčšie ako 9, už som to tu spomínal, tak efektivita práce spočíva v tom, že keď máte 100 obálok v jednej taške, 100 obálok v druhej, 100 obálok v tretej, 100 obálok v štvrtej, 100 obálok v piatej, 100 obálok v šiestej a máte takto 10 tašiek, tak čo je logickejšie? Odniesť ich po dvoch v rukách na 10 krát na to miesto, alebo si ich všetky hodiť do auta a odniesť ich na jeden krát. Toto mi kľudne vysvetlite, lebo ma to veľmi zaujíma, že ktorú cestu by ste si zvolili vy. Ja rozmýšľam, používam hlavu a keď môžem využiť veľký kufor auta, tak to využijem a tie balíky hodím do auta a odnesem ich na jeden krát namiesto toho, aby som ich niesol v dvoch rukách a na 10 krát sa otáčal. Bohužiaľ, nie som mimozemšťan, nemám 8 rúk a neviem odniesť naraz 25 tašiek v dvoch rukách. Ďalej nechápem, prečo to tohto človeka takto rozčarovalo, že ja som chodil odnášať tieto balíky autom, keďže mi nepreplácal benzín a nedával mi žiadne peniaze navyše za to, že ja som chodieval na túto paketu autom, takže neviem, prečo ho to tak strašne rozhorčilo v jeho videu a bol nad tým taký rozčarovaný, ale bola to moja vec. A to, že som sa neotočil pre 3-4 balíky, ktoré ostali v sklade, nedialo sa to na pravidelnej báze, to, že sa to stalo 2-3 krát, áno, stalo sa to, bohužiaľ, tá paketa, na ktorú som to ja chodil odnášať, mala otváracie hodiny dosť zle nadstavené a veľakrát už sa tam nedalo ísť, pretože nebola ako bežné pakety, že bola otvorená od 7 alebo 6 ráno do 9 večera, alebo do 7 večera bola otvorená na preskačku, čiže od 7 rána do 10 a potom až od nejakej 13 do 16 alebo do 17, čiže bohužiaľ niekedy sa to časom nedalo stíhať. Nemyslím si, že to bol až tak veľký problém, pretože tieto balíky, ktoré tam ostali, som odniesol hneď na ďalší deň s ďalšou várkou, takže tak. Keďže už som sa vyjadril k tomu, že ja som nebol žiadny skladník, aj sme sa na tom nedohodli, tak, ale aj tak sa vám ide vyjadriť k tomuto to, že dochádzali nálepky, ja som to tomuto človeku nedal vedieť. Prosím, pekne. Tento človek tam chodil každý večer hrať lolko, aby sa schoval pred svojou bývalou priateľkou a on si nevedel pozrieť túto vec. Keby tam nechodil, že vôbec, ale chodil nám tovar, kedy mu volali kuriéri, vtedy bol v tom sklade, pretože ten tovar tam niesol on, pretože mňa nekontaktovali tí kuriéri. Chodil tam hrávať lolko, XY ďalších vecí, ale pozrieť si takúto závažnú vec nevedel, ale na mňa to ide hádzať, že ja som mu to nedal vedieť a on si myslel, že ja mu to dám vedieť. Keby so mnou lepšie komunikoval a nehral sa na to, že jeho rodičia mu zakazujú hento, toto, tamto, ale k tomu sa dostaneme a odmietal so mnou komunikovať, tak by som mu to možno aj povedal. Ale to, že si ty myslel je jedna vec, druhá vec je, že sa máš ty informovať. Som si dovolil v množnom čísle napísať, pretože tam chodievali pravidelne dvaja, že keby idú spolu dvaja, tak to určite stihnú časovo efektívne. Ale dostal som za to zdrbané, priateľke tohto človeka nič neplatím a ona není odkázaná na to mi pomáhať. Stále sa dostávame do situácie, kedy som sa ako na začiatku obraňoval tým, že ja som priateľku tohto človeka nikdy nevyzval k tomu, aby pomáhala v našej firme alebo pomáhala v sklade. To, že pomáhala svojmu priateľovi, do veľkej miery nepomáhalo mne, ale hlavne jej priateľovi. A prišlo mi strašne vtipné a absurdné riešiť niečo také, že ja ju mám ešte za niečo platiť, keď ja som sa dohodol výslovne s tým človekom, že ja budem len jeho platiť za túto prácu. Čo sa týka inkriminovanej udalosti, keď ty si vyzval mňa a moju priateľku, aby sme to išli pobaliť dvaja, že by sme to určite dvaja stihli a zahral si to na to, že ona si od teba nejakým spôsobom pýtala peniaze alebo podobne. To tak v živote nebolo. Ja som len povedal v tej správe, že nemáš nás vyzývať ako dvojicu, keďže ona to robila len dobrovoľne a nemáš s tým rátať ako so samozrejmosťou, ale máš to hovoriť keď tak mne a nie v množnom čísle, to bolo celé, tam neišlo o to, aby ty si nejakým spôsobom platil peniaze a podobne. Nikdy na to nebola odkázaná, nie je to tvoja bývalá priateľka, že potrebovala, aby si jej platil za prácu, pretože si sama nevedela na seba zarobiť. Tento človek so svojou bývalou priateľkou neustále, keď som s nimi bol, narážali na to, že ja moju priateľku nejakým spôsobom živím, že ona je nesamostatná, že ja jej tieto dary musím kupovať a tak ďalej. Čiže narážali vlastne na to,
to, že ona je vlastne bezo mňa ako keby nič. Poprosil som môjho brata, aby šiel ku mne robiť. Poviem úprimne, vtedy sme to aj my zahrali na tohto daného človeka, že ho dostal padáka z tej práce, aby som sa vedel nejakým spôsobom vyhovoriť z tejto situácie, pretože mi to bolo nepríjemné s ním riešiť. Vy s bratom ste na mňa zahrali to, že on dostal výpoveď a teda, že ahoj, si ho vlastne musel, teda mne si povedal, že dostal výpoveď, tvrdíš vo videu, že ste to zahrali, teda išiel k nám robiť. Mne je úplne jedno, ako to bolo, to je prvá vec. Druhá vec, vypovedá to len o tebe, že čo si za človeka, keď nevieš normálne úprimne povedať mne, že teda dáva on výpoveď a ide robiť. Keď na to, že ty povieš, že tebe to bolo blbé so mnou normálne odkomunikovať, tak to len vypovedá o tom zase, aký si človek, pretože keby normálne úprimne so mnou komunikuješ, tak by v živote takéto sa nič nestalo, lenže keď ty tu hráš hry a zahrali sme s bratom a neviem čo, keby si sa so mnou normálne porozprával, normálne jednal, že ho ideš zamestnať a nie, že dostal výpoveď, ale že dal výpoveď, aby mohli zrobiť k tebe skladníka, tak čo ti na to poviem, normálne to zoberiem. Ty sa tu hráš na obeď, že ty si mi musel nejako, alebo musel, že ty si na to teda pristúpil, aj keď ti to prišlo absurdné a dal si mi teda tých 500 € z tvojej dobrej vôle. Však sme chlap si 24-ročný človek, na čo sa tu hráš, že si bol nejaká obeď. Ja toto nechápem, ty sa robíš, ja keby si, že ty si žena a ja som ťa šikanoval vo vzťahu, alebo že ty kokos, ty si bol pod papučou. Však ty sa aj počúvaš, však ty tu zo seba robíš obeď, ja keby máš 8 rokov a bol si ovplyvňovaný 50-ročným pedofilom. A reálne my sme boli, že rovnako starí ľudia a ja som ti normálne povedal určité veci a to, že ty si na to prístupil, zhodíš na to, že si bol mnou zmanipulovaný, však to už je úplne smiešne. Ďalšia vec ešte k tomuto, že ty si bol mnou zmanipulovaný a vlastne, že ty si tu tá obeť a tak ďalej, som chcel povedať ešte túto vec. Ľudia, prosím, zoberte si to z logického hľadiska. Človek ako on, ktorý sa rozhádal s Tommy Guysom, nakladal na ňo, hovoril na ňo samé negatíva. S inkvizítorom, s ktorým nejakým spôsobom spolu fungovali, aj na ňo nakladal, aj s ním sa rozišiel v zlom. Nasyp sa, chalani, rozišiel sa s nimi v zlom, očierňovali, že mu nedávali dobré podmienky. Potom o nich všade rozprával a dával storky, že predávajú fejky. Bohužiaľ, ja som na to skočil, dokonca som mu to aj raz zazdial, teda, že je to tak, pritom reálne bolo to len, aby mohol konkurenciu nejako osočiť, ponížiť, očierniť a tak ďalej. Ďalší človek som ja, to už sme 4, ktorý sa s ním rozchádza v zlom a teda má s ním nejakú zlú skúsenosť. A ďalšia vec, teraz Arián odišiel nejako záhadne k inej značke a prestal točiť s týmto človekom. Poviem len tak, že myslíte si, že keby ostali spolu za dobré a keby nejakým spôsobom vychádzali spolu, že by s ním naďalej netočil, aj keby bol pod inou značkou? Takže toto je 5 ľudí, ten jeden neviem, to nebudem hovoriť ten posledný, ale teda viete si to domysleť. Toto sú 4 ľudia vrátane toho posledného, ktorí majú zlú skúsenosť s týmto človekom a vedeli by vám o ňom povedať veľa negatívnych vecí, čiže nemyslím si, že tento človek je až taká obeť v týchto vzťahoch, ako o sebe tvrdí, keďže sa kamarátiš s 5 ľuďmi, snažíš sa s nimi niečo tvoriť a so všetkými 5 sa rozídeš tak, že minimálne 4 o tebe majú väčšinou len negatívnu mienku. Urobte si názor sami. A tretí, tu máte screenshoty. Bez môjho zvolenia na storku dával, že predáva tieto produkty a vlastne odôvodnenie bolo, však si kus privyrobím tým, že čo? A čo je na tom si pár korún privyrobiť? Kurva, spolupracujeme, toto sa má diskutovať dopredu. Záchrbtový predaj, k tomu už som sa tu vyjadril k tým 2 prvým veciam. Tú tretiu vec, ktorú tento človek zazdielal, tak bolo to, že ja som si dal na storku, že predávam nejaké veci a on to spojil do toho obdobia, kedy my sme mali firmu, ale je to zase úplná lož, takže ideme si to rozobrať. Táto situácia sa udiala, keď my ešte ani žiadnu firmu sme nemali sme žiadne vlastné produkty. Ja som dal na storku, že viem zadovážiť, alebo dokonca na TikTok som to dal, že viem zadovážiť kreky ľuďom, ktorí mali záujem a tak ďalej, pretože to bol vtedy môj dodávateľ a ja som celú túto prácu vtedy vykonával a tento človek dostával len čistú rýžu. Fungovalo to tak, že ja som pre tento tovar išiel, zabalil som ho a odoslal som ho k človeku a tento človek mi dal len kontaktné údaje na človeka, aby som mu to vedel odoslať. A vtedy, keďže ja som z tohto mal len 600 € na nájom, som áno dal na storku a na TikTok, že viem ľuďom ponúknuť takúto možnosť, nech mi napíšu, ak majú záujem. Nebolo to, že ja som chcel prebrať klientelu tomuto človeku alebo ho nejakým spôsobom vyšachovať z tejto hry. Bolo to tak, že ja som chcel nejakých nových ľudí, ktorí ho nesledovali a ani mňa prilákať, aby zobrali odo mňa, aby som im to vedel odoslať. Podotýkam, bolo
to predtým, ako my sme mali spolu firmu, bolo to vtedy, keď ja som všetko robil a tento človek dostával len čistú províziu a to, že som to s tým nekomunikoval, nevidím v tom absolútne žiadny dôvod, prečo ja by som to s ním mal komunikovať. My spolupracujeme je jedna vec. Druhá vec je tá, že ja som nakupoval ten tovar za svoje vlastné peniaze, ty si do toho nedal ani euro. Ja som toho dodávateľa zohnal, nie ty. A tretia vec, ja som vykonával veškerú prácu okolo tohto, ja som balil, ja som tlačil listky, ja som odosielal tie balíky, takže kurva, čo ty vedie, čo je teba do toho? Ty si dal do toho nejaké euro, kúpil si nejaké pretréningovky v tej nič, ak si nemal 20 euro na rožky. Ideš tu na mňa hádzať nejakú špinu, že však spolupracujeme, ne? Však si mi mal povedať. Áno, mohol som ti povedať, ako aj ty si mohol povedať pravdu, že tvoj brat nedostal padak, ale že dal vypovedať, že išiel k nám pracovať, ako aj ty si mohol povedať pravdu, že teba vlastne do toho rodičia nenaviedli, to ty si len zase zahral, aby ty teda si mi nemusel povedať pravdu. Ľudia, tomuto ešte veríte? Veríte tomu, že človek vám vyplakáva v správach, ako jeho do toho tlačí rodina a urobí tam zo svojej rodiny totálnych chujov a následne v ďalšom videu vám tvrdí, že to bola len účelová lož, aby vlastne on sa so mnou nemusel baviť úprimne a zahrať to na vás, že čo by ste robili vy? No čo by ste robili vy? No ja by som robil to, že oslovím toho človeka a poviem mu, počúvaj, si hnusný kokot, smeješ sa ľuďom za to, aké majú plesnivé zuby, neviem s tebou vychádzať, útočíš na moju priateľku, ukončujeme spoluprácu, v živote si s tebou nepôjdem zacvičiť, pretože si totálny chudák. Keby mi toto povie, v živote v tej firme ďalej si nebudem chcieť pokračovať. Ale keď vám niekto na jednej strane honká ego, že áno, ja by som si s tebou aj išiel zacvičiť, ale vieš, moja mamina s ocinom a môj bratčeci mi robia zle a oni ma navádzajú do toho, aby teda ja som si s tebou nemohli zacvičiť. Tak jasné, že s tým človekom tam chcete ostať, keď vidíte a počujete od neho takéto veci, že vlastne on sa s vami chce naďalej kamarátiť, ale jeho do toho navádza rodina, tak si z toho urobte názor, že kto mu toto veríte. Že či mu naozaj veríte to, že jeho do toho nenavádza rodina, bola to len hra, však to je smiešne. On sa sťažoval na tú rodinu pravidelne aj mimo správ, aj na svoju ex-priateľku mimo správ a nie len mne. Takže toto je úplne, že výsmech, faloš a pokrytectvo. To, čo ty si hovoril o mne, tak to si ty, nie ja. Krásne to bolo vidno aj na oslave narodenín, kedy tento človek mal narodeninovú oslavu, ktorú som mu ja poriadal. Ja som vybavil tortu, ja som teda sa mu chcel nejakým spôsobom odvďačiť aj touto oslavou za to, čo sme spolu budovali dovtedy a tak ďalej. Prosím pekne, pre touto oslavou tento človek prišiel ku svojmu bratovi a bola tam aj jeho matka. Myslel si, že bude mať oslavu narodenín a viete čo? Sťahoval svojho brata, prosím pekne, do druhého bytu bez toho, aby mu čo len zablahoželali alebo aby mu spravili tortu. Takže došiel nasratý na tú oslavu, pičoval na nich, že akí sú to chorí ľudia a teraz to tu hrá na to, že on si chce nejako zastať a že vlastne oni sú najúžasnejší ľudia na svete. Je to extrémne falošné, extrémne pokrytecké. Ja viem, ako to bolo, ja som tam vtedy bol. On to potom spätne, keď sme mali debatu aj zase, kde bola kamera, zhodil na mňa, že to bolo kvôli mne, že vlastne jeho rodičia ma nemali radi a oni mu to takto vlastne dali vyžrať a jeho brat, cez to, že vlastne mu nezablahoželali, ale musel ho sťahovať a vlastne zase to otočili na mňa, že to bolo kvôli mne, lebo on bol mňou nejakým spôsobom manipulovaný alebo ovplyvnený, čiže si prečítať spolu, čo som tomuto danému človekovi v osudný deň, ktorý je nahratý a vyzvali sme ho, aby nám dal písomné potvrdenie na to použiť kamerové záznamy, o ktorých vedel, že tá kamera bola v tom sklade. Ako človek, ktorý veľakrát nevie úplne spontánne rozprávať a skladať vety, sa priznám, som si tento preslov pripravil písomne, aby som určite nezabudol na nejaké kľúčové veci, ktoré som mu chcel podotknúť a vytknúť. A teda mal som to napísané a ako trapák som mu to čítal z mobilu. Poďme si prečítať, čo som mu povedal. Takže poďme na to realisticky. Koľko pomoci si mi dal na začiatku, myslím, že som ti férovo a dostatočne vyplatil a oplatil, keďže sa tvoj zisk vyšplhal do výšky skoro a nebudem hovoriť presné čísla. A taktiež som ťa nechal baliť, aby to pomohlo v tú dobu hlavne tebe. Po všetkých predaných várkach sa naša dohoda končí. Ak ti to nepríde fér, ani mne nepríde fér, že ja ťa mám byť viazaný, platiť ti na dohodenie kontaktu do konca života 5-6 eur za jeden kus produktu, kde odstupom času si uvedomujem pri existujúcich nákladoch a rozrastajúcom sa predaji, že je to aj tak strašne veľa. S tým, že ja ten kontakt viem reálne vymeniť, to znamená, že nebol som by som odkazaný na tvoj kontakt, ale som dohodnutý a viazaný s tým daným kontaktom, že to nespravím.
Dohoda, čo bola medzi nami, bola robená za situácii, keď sme obaja konali s horúcimi hlavami, teda minimálne ja. A bol som do veľkej miery s tebou zmanipulovaný a ovplyvnený, ale zároveň som ti chcel finančne pomôcť ako kamošovi, čo pomohlo na začiatku mne. Čo som ale aj spravil, si myslím, a že stále férovo a vyrovnane voči tvojej pomoci na začiatku ku mne, ale za týchto vzťahových okolností a po prehodnotení situácie a stavu skladu sa nenechám naďalej ukracovať o zisk z dobrej vôle a doživotne. Nesúhlasím s pokračovaním našej dohody a zostávajúci čiastku ti jasné, že vyplatím aj za tovar, ktorý ešte není predaný a teda stojí v sklade. Máš na to plnohodnotný nárok a s tým nemám žiadny problém. Takže aby ste ľudia vedeli, naša dohoda fungovala na báze toho, že keď sa predá jedna várka týchto daných produktov a naskladní sa nová, tak vlastne on poberá zisk aj za tú novú. To nebolo, že jedna várka predá sa koniec. Čiže svojím spôsobom on by mohol mať z tohto doživotný pasív. Pretože tieto produkty sa do dnešného dňa predávajú a do dnešného dňa by som bol nútený na základe dohody mu ich vyplácať. Vzhľadom na to, že on tej firme nedával pridanú hodnotu, mi to určite neprišlo férové. A tým, že aj robotu, ktorú urobil, tak urobil nedostatočne a teda on nikdy nebol pracovitý človek a nikdy nemal nejakým spôsobom drive k tomu, aby táto firma prosperovala do veľkých čísel, som musel podstúpiť takéto ťažké kroky. Problém nastal ale, keď som prečítal túto ponuku, ja si osobne myslím, že z vypočítavých dôvodov, že on túto ponuku odmieta a citujem, so slovami a teda s vyhrážkami, že s tým nesúhlasí a že bude ma nahlasovať a bude mi robiť zle. No a tu sa dostávame k inkriminovanej situácii, kedy tento človek prišiel za mnou s tým, že mi čítal z telefónu text, pretože nevie dať dokopy 3 súvislé vety bez chyby, ale to už vieme. A teda čítal mi tento text, ako ma chcel nejakým spôsobom vyplatiť z firmy sumou 60 000 eur. A naďalej on by pokračoval, ale ja už by som začínal úplne od nuly. Spomínal tam, že ja som sa mu nejakým spôsobom vyhrážal, ja neviem, vykontujem hygienou a tak ďalej. Poďme si to rozobrať, čo sa stalo pred touto inkriminovanou situáciou, pred týmto rozhovorom, prečo som sa zachoval, ako som sa zachoval a prečo som vám to nepovedal v prvom videu. V prvom videu som vám to nepovedal pretože nechcem dávať dopredu karty na stôl, ktoré som vedel, že tento človek použije, pretože už v minulosti sa mi s tým jeho brat Skladník 5 vyhrážal, že tieto kamerové záznamy použijú voči mne. To je prvá vec. Druhá vec, pred touto debatou sme mali už viacero debat, kde ma tento človek vydieral s tým, že pokiaľ neustúpim s mojím podielom z určitých produktov, tak ma vykopne z firmy. Boli to produkty Fatality a Pump Junkie. Mali sme dohodu, že ja budem mať podiel vo všetkých produktoch Vejny Galaxy, ktoré sa budú vyrábať cez dodávateľa, ktorého som ja vybavil, doniesol, zoznámil s ním tohto človeka a tak ďalej. Bolo to dobré až dovtedy, kým si tento človek nezmyslel, že on ide vyrábať nové produkty, v ktorých ja už podiel nebudem mať, pretože ma začal vydierať s tým, že keď tam budem chcieť mať podiel, tak ma vykopne z firmy. Ale nechal mi podiel iba v tých starých produktoch, ktoré ale už časom chcel prestať vyrábať, aby ich bolo menej, tým pádom aby som mal menší podiel a aby vyrábal len novšie produkty, v ktorých by som ja už podiel nemal, tým pádom samozrejme pre ňo by to bola win-win situácia. Bolo tam aj plno ďalších debat, ale táto tak mi utkvela najviac v pamäti, ktoré je takisto na kamerových záznamoch, ktorými sa tento človek nejakým spôsobom oháňa. Následne po tomto všetkom, kde ma tento človek nejakým spôsobom utlačal aj môj podiel, aj moju osobu a dával mi teda najavo, že on je tam ten hlavný a podobne, čo aj samozrejme bol, to neznamenalo, že sa máš chovať ako kus hovada. Došiel za mnou s tým, že ma chce vyplatiť sumou 60 000 eur a ja som sa zachoval, ako som sa zachoval. Ja som sa zachoval, ako som sa zachoval pretože si ma ty pár dní alebo týždňov predtým vydieral, pretože ty si ma neustále utlačal, snažil sa môj podiel znížiť a podobne, choval si sa ku mne, ako by som bol kus handry. Takže preto ja som sa zachoval takto, ako som sa zachoval a povedal som ti, že ja z tejto firmy odísť nechcem. Ty rozprávaš, že to bolo preto, lebo som bol pahltný. Ja som bol pahltný. Tu si pustíme ukážku z podcastu, kde si rozprával, aký mala obrat firma Real Dealer SRO za rok 2024. Povedz, že proste, aké to malo čísla, vieš. Obratovo? Obratovo. Ročne teraz? Hej. Dobre, tak dajme tomu 1,5 mega, no. To človek povedal, že to bolo 1,5 milióna eur. Každý
Kto videl papier, ktorý som prikladal, kde boli nákupné ceny produktov, viete si dohľadať, koľko stojí predaj týchto produktov alebo predajná cena týchto produktov. Viete si vyrátať, aký bol z týchto produktov zisk. Že keby sa takto ideme baviť, bolo to okolo, dajme tomu 700 000 eur, 600, 700 plus minus, nebudem to hovoriť presné čísla. 60 000 z tohto je 10%. Aby sme sa bavili o 600 000, o 700 000 to nie je ani 10%. Tento človek ma chcel vykopnúť z firmy, ktorú som pomáhal budovať od začiatku, rok v kuse, do ktorej som nalial peniaze, do ktorej som dal svoje nápady, ktorú som promoval s týmto človekom v jeho YouTube videách, potom aj na svojom YouTube kanáli a tak ďalej. Takouto sumou a on by naďalej pokračoval v lyžovaní na tomto e-shope s touto značkou a podobne. Ja by som začínal úplne od nuly. Áno, zachoval som sa, ako som sa zachoval. Mohol som sa zachovať inak? Mohol. Zachoval by som sa inak? Nie. Neľutujem to absolútne. Bolo to prvýkrát, kedy som si ja dupol a povedal a dosť bol utlačania, dosť bol toho, ako sa tento človek u mne choval, ako ma vydieral, ako neustále môj podiel zrážal na minimum, ako chcel môj podiel prestať vyrábať produkty, v ktorých som mal ja podiel a začať vyrábať nové, v ktorých už by som nemal. Potom môj obranný mechanizmus, kedy ja som mu povedal, toto chcem zdôrazniť, nejednalo sa o žiadne vyhrážanie ani vydieranie tomuto človeku. Ja som tomuto človeku oznámil, že pokiaľ ma bude chcieť vykopnúť z firmy a bude ma chcieť vyplatiť 60 000 pri takomto obrate a takomto zisku, tak ja mám občiansku povinnosť nahlásiť trestné činy, ktoré tento človek páchal, či už sa to týkalo daňových záležitostí, či už sa to týkalo hygieny, keďže tento človek si vytvoril firmu v Českej republike, ktorú napísali na Slováka, ktorý tam bol konateľ a predávali americké pretréningovky a podobné záležitosti, ktoré sú zakázané, látky v nich sú zakázané, čiže distribúcia týchto produktov je zakázaná a plno ďalších vecí. Človek, ktorý má čisté svedomie, ktorý nemá čo skrývať, by sa v živote takýchto vecí nenalakal. Bohužiaľ, ty máš čo skrývať a tým pádom si sa nalakal. Nie, nebolo to z mojej pamätnosti. Ja by som vtedy, ani keby mi ponúkne 200 000, nechcel odísť z tej firmy a zachoval by som sa rovnako, pretože ja som tú firmu bral ako moje decko. Ja som tú firmu bral, alebo tú značku, ako kus seba. Proste ja som do toho dával vtedy maximum, čo sa týkalo proma, čo sa týkalo natáčania s týmto človekom, čo sa týkalo, ja som to proste bral ako kus seba a ja som proste nechcel odísť. Ale to nebolo preto, lebo by som sa toho chcel takto držať a vedel som, že ten človek má na mňa nejaký negatívny názor. To som poprvé nevedel, pretože on mi rozprával, že jeho rodina ho do toho tlačí, to je prvá vec. A druhá vec, mne neišlo len o tie peniaze, ako to on tvrdí, ale o všetko okolo toho, čo tomu predchádzalo, ako sme spolu začali a tak ďalej. Za tým bola kopa roboty, za tým bola kopa spomienok, za tým bolo proste všetko, čo ľudia nevideli, čo vy nevidíte na sociálnych sieťach, to tomu všetko predchádzalo. Naša prvá pretréningovka, koľko okolo toho bolo práce, čo všetko som musel vybavovať vôbec, že som zohnal na to dodávateľa pri takých množstvách, ako sme my robili a plno ďalších vecí, čiže môžete si myslieť, že som bol pahltný, na druhú stranu mal som aj na to nárok, si myslím, pretože z firmy, ktorá vyprodukuje za rok 1,5 milióna eur ako obrat bez zamestnancov, pretože my sme vtedy jediného zamestnanca mali, ex-priateľku tohto človeka, inak sme to robili dvaja, čiže traja ľudia sme vyprodukovali 1,5 milióna eur. Urobte si názor sami, kto bol pahltný, kto koho chcel vyštvať preto, aby mal väčší zisk. Sám to aj povedal vo videu, že nechcel, aby som mal z toho doživotný pasív, že nechcel, aby som mal na produkte 5-6 eur, pretože mu to prišlo veľa pri jeho aktuálnych nákladoch a podobné záležitosti. Ak si myslíte, že to bolo z mojej strany z vypočítaných dôvodov, aby som ja mal z toho viacej, tak vám poviem jeden konkrétny prípad a to je náš grafik Niko, ktorý tu bol s nami od začiatku. A náš grafik Niko si myslím, že k dnešnému dňu je stále s nami a má veľmi dobré podmienky u nás a mohol by som byť vypočítavý aj tu a vymeniť ho za človeka, ktorému budem platiť oveľa menej, ale nespravil som to. To, že on sa tam oháňa dizajnérom a teda, že jeho by mohol vymeniť, nemohol by si ho vymeniť, lebo by ti nemal kto čistiť análnu dierku a dvíha ti tvoje ego tým, že ti bude hovoriť si najlepší. Takže toto si ty potreboval, to není o tom, áno, on je aj kvalitný človek, kvalitný vo svojej práci môže byť, ale hlavne ti vyhovuje to, že sa jednak dlho poznáte, ste z toho istého mesta a že ti hovorí, že si najlepší. Toto ty potrebuješ počuť a preto ťa aj veľa ľudí opustilo, ktorých som už vymenoval v tomto videu, pretože
pretože to neboli klasickí jesmeni a vedeli ti aj povedať, že s tebou nesúhlasia v určitých veciach a to ti vadilo. Prečo nechcem alebo som nepovolil zverejniť tieto kamerové záznamy? Brat tohto človeka mi komentoval pod mojim videom komenty, kde spomínal tieto kamerové záznamy. Ja som mu tam povedal, že ich môžu zverejniť, ak pôjdu so mnou do videa a môžem sa tam k tomu nejakým spôsobom vyjadriť, aby ľudia vedeli, čo to týmto kamerovým záznamom a môjmu chovaniu na tých kamerových záznamov predchádzalo. A ďalšia vec, chcel som od nich, aby aj oni mne umožnili všetky kamerové záznamy, ktoré majú oni, mi dať, aby ja som si z toho vedel takto vytrhnúť zo pár častí, použite časti túto pre vás. Samozrejme, tieto kamerové záznamy majú len oni, tým pádom mi nikdy neumožňa, aby ja som si odtiaľ vedel vytiahnuť veci, o ktorých vám čo skoro porozprávam, kde bolo aj to vydieranie, ako ma tento človek vydieral, aby som mal podiel, aby som už nemal podiel v nových produktoch, v ktorých som mal mať podiel a podobne. Tomuto človeku som to teda napísal do toho komentáru, napísal mi, že OK, že jasné. Každopádne doteraz mi neprišlo žiadne pozvanie, že teda, alebo žiadny mail, že ideme natočiť to video, kde môže použiť tie kamerové záznamy. Jediné, čo mi prišlo, bolo mail od brata tohto človeka, aby som im poskytol tieto kamerové záznamy, mi preplatia súhlas. Prvá vec, preplatí mi ho tvoj brat, nie ty, Martinko, ktorý si teda chcel odo mňa ten súhlas. Druhá vec je, že keď tento človek odo mňa niečo chce, nech so mnou komunikuje on alebo jeho právni zástupcovia. Prečo by som sa ja mal baviť s bratom tohto človeka, ktorý s týmto nemá absolútne nič spoločné a je zamestnaný v tejto firme ako skladník? Prečo by som mal opisovať na mail skladníkovi, ktorý s týmto nič nemá? Akože nechcem tým dehonestovať jeho prácu, pretože zase sa tohto chytí daný človek, bude rozprávať, ako si nevážim prácu druhých ľudí, ale keď niečo riešim s človekom, ktorý je konateľ alebo bol konateľ v tejto firme, tak diskutujeme spolu, nediskutujem s človekom, ktorý je zamestnaný a už vlastne zamestnaný v úplne inej firme a nie v pôvodnej firme, v ktorej sme fungovali. Takže asi tak. Tieto kamerové záznamy nedovolím zverejniť pretože ja k nim nemám prístup, nemôžem si od ťa vytiahnuť, čo ja potrebujem a tým pádom som znevýhodnený a nevidím dôvod, prečo by veci vytrhnuté z kontextu mali byť zverejnené na jednej strane, ale na druhej strane nemali. Ja som bol účastný určitých debat, kde sa tento človek dohadoval s iným človekom, ako budú páchať daňovú trestnú činnosť, ako bude tento človek vystavovať fiktívne faktúry, aby tento človek si ponížil DPH a aj daň z príjmu, platil za faktúry, ktoré boli fiktívne, za služby, ktoré sa nikdy nevykonali. Aj toto je na tých kamerách, alebo minimálne bolo. Bohužiaľ neviem sa k tomu dostať, takže nemám vám to tu ako preukázať, ale viem vám preukázať jednu z týchto faktúr, ktorú mi poslal tento človek, ktorou viem preukázať, že o aké služby sa jednalo, aj teda keď je tam napísané, že sú to služby na základe zmluvy. Veľmi šikovné. Poviem k tomu len toľko, jednalo sa o služby, ktoré sa nikdy nevykonali. Nebudem to tu nejako ďalej rozpitvávať, ani kto bol ďalší človek, ktorý vystavoval tieto fiktívne faktúry. Len predídem nejakým malým krokom tohto človeka, kde by ma chcel udať za ohováranie, alebo kde by chcel na mňa útočiť s právnikmi. Mám ďalších svedkov, ktorí sa účastnili a ktorí mi dosvedčia tieto moje veci a boli účastní toho, keď tento človek ti vydával hotovosť za tieto faktúry. Keď sa tu ide riešiť to, že za koho som nahradil svoje konateľstvo, no poviem vám ako je. Keď dostanete dobrú ponuku, prečo by ste ho neprijali? Boli by ste blbí. Takže tu na základe týchto faktúr a týchto vecí, ktoré ty si robil v tejto firme aj s iným človekom, sa dostávame k tomu, prečo si prepísal firmu na Slovinca, pretože tvrdí, že si dostal veľmi dobrú ponuku. Ja si osobne myslím, že to nebolo kvôli dobrej ponuke, pretože každý, kto sa trošku nejakým spôsobom orientuje v týchto veciach, tak vie, že ti nedá zahraničný človek dobrú ponuku na mŕtvú firmu, v ktorej sa už nič nebude robiť, čo si myslím, že je asi logické a budem to vedieť doložiť časom, keďže v tejto firme stále figurujem, že v tejto firme už sa nič nedieje. To je prvá vec. Druhá vec je tá, keby sa nebojíš a nerobil si veci, ktoré si robil, či už sa to týkalo tých daní alebo podobných záležitostí, tak by si firmu normálne zlikvidoval a neprepisoval ju na Slovinca. Vyplatiť normálne spoločníka. Tu som ja teraz tá obeť, ktorá ostala z tohto tvojho počinu škodná. Prikladám vám papier, kde som dostal pozvánku na valné zhromaždenie. Bolo na tomto papieri uvedené, že firma sa ide prepisovať na Michala, priezvisko nebudem hovoriť, aj vám to tu prekryjem. Ja som sa na toto valné zhromaždenie nedostavil, pretože bohužiaľ tento prepis vedeli spraviť aj bez môjho zvolenia, keďže som tam mal menšinu, bolo nastavené v spoločenskej zmluve, teda, že nepotrebuje na to môj súhlas, tak by ma len vysmiali do ksichtu, aj tak by to prepísať, preto som sa tam nedostavil, ale
Tá firma sa prepísala na iného človeka, ktorý bol na dokladoch a na podkladoch, ktoré mi zaslali k valnému zhromaždeniu. Čiže viete si urobiť názor sami a prečo sa to prepísalo na iného človeka, ako bolo na podkladoch k valnému zhromaždeniu. Pretože ten pán účtovník, teda od toho človeka, nám povedal, že s tým nemá problém a jasné, že účtovníctvo pošle. Neviem, ako to je možné, že od 2024, čo je rok, nám to účtovníctvo neposlal. A teraz si poďme prebrať to, čo je to kľúčové. Ja som ho vyzýval. Vyzýval som ho písomne, vyzýval som ho telefonicky, vyzývala ho moja právnička, vyzývala ho písomne, vyzývala ho telefonicky, vyzývala ho ešte aj právnym výzvaním, vyzývala ho ešte výzvaním na jeho adresu, vyzýval ho môj účtovník telefonicky, písomne a takisto ho vyzýval aj oficiálne. Tento účtovník od tohto daného človeka, ktorý bol dohodený, odmietal spolupracovať. Časom odmietal odpisovať, časom odmietal dvíhať telefonáty. Kde je účtovníctvo? Prečo nebolo do dnešného dňa odovzdané? Účtovníka mnou dohodeného, ktorý údajne zadržiava účtovníctvo. Prečo by to robil? Čo by som ja z toho mal? Kde máš dôkaz, že ja ho k tomu navádzam? A kde máš dôkaz, že on stále to účtovníctvo zadržiava? Vy ste ho nejakým spôsobom kontaktovali, neodpovedá. Ja som mu povedal, aby zadržiaval to účtovníctvo, aby ti neodpovedal. Na čo? A ako si k tomu dospel? Za to, že je to údajne účtovník našej rodiny alebo našich rodinných firiem? To si len ty vymyslel, vydedukoval v hlave, že my, alebo teda ja som ho k tomu naviedol, aby toto účtovníctvo zadržiaval, takže nemáš na to absolútne žiadne dôkazy a tvrdíš tu takéto niečo. Bolo by mi to na dve veci akurát tak, že to, že ja niekoho poznám, ešte neznamená, že ho budem navádzať na to, aby robil toto a toto, to možno ty tak máš so svojimi príbuznými a vo svojej rodine to dobre poznáte, že sa snažíte takto jeden druhého nabádať na to, aby urobil to, čo chcete vy. Bohužiaľ, ja takto nefungujem. Takže poviem úprimne, dal som mu druhú ponuku o dosť nižšiu. A aj to bolo na odporúčanie človeka, od ktorého by to asi nečakal. Čo sa týka ešte tej našej druhej debaty, kde som dostal oveľa nižšiu ponuku a prečo už som to pri druhej debate chcel prijať tých 60 000, tak to bolo pretože som pochopil, že keď sa tento človek so mnou odmieta baviť normálne z očí v oči, jeden človek, normálna debata, a chce so mnou komunikovať iba cez právnikov a vymýšľa postupy, ako má vytlačiť z firmy, najprv tým, že chcel umelo nafúkovať imanie firmy, potom tým, že ide prepisovať firmu na Slovinca a založí si inú SROčku, na ktorú všetko prehodí. Už som pochopil, že s týmto človekom nebude debata a pochopil som, že to nemá význam a že už tým pádom jeho rodičia dosiahli, čo chceli, prehovorili tohto človeka k tomu, aby teda ma vytlačil z firmy takýmito spôsobmi. Tak som prišiel za ním, že OK, že teda tých 60 000 beriem a idem odtiaľto preč, pretože som videl, že to nemá význam, aj keď teda samozrejme som očakával, že už ani k tomu nebude chcieť pristúpiť, keďže už pochopil, že sa ma dá vytlačiť bez tých 60 000. Áno, on tvrdí, že to bolo kvôli tomu, lebo on sa obával, že budem nahlasovať a robiť mu zle. Hej, no toto je veľmi dobrý argument, ktorý si použil. Je to až úsmevné, že vlastne takto si obhájil nevyplatenie ma, na ktoré som mal nárok, lebo ty si sa obával, že tebe budem robiť zle aj tak. Aj keby mi to vyplatíš, aj keby mi to nevyplatíš. Takže takto si to obhájil. Podľa mňa to bolo pretože si pochopil aj s človekom, ktorého si mal za sebou, ktoré veľmi dobre viem, ktorý je to človek, nemusíš si myslieť, že ja by som to od neho nečakal, ja som to od neho veľmi dobre čakal, lebo aj tomu trošku takto sťahovalo riťku, keď sa dozvedel o veciach. Tak tento človek ti poradil, ako ma vyšachovať a vytlačiť z tej firmy, bez toho, aby si mi tieto peniaze musel vyplatiť. Takže ty, keďže máš veľmi rád peniaze a si šetrný aj na svojich blízkych, tak si povedal, že však radšej mu nedám nič, zahrám to teda na to, že však aj tak ma vydieral, nedal si mi ani tých 60 000. Keby ty sa neznižíš k tomu, že ma ideš údať potom, ako si mi nevyplatil peniaze a snažil sa ma rôznymi spôsobmi vydierať pred tou debatou o tých 60 000, po tých 60 000 si ma rôznymi spôsobmi chcel vytlačiť z firmy a potom to všetko ty si ma ešte bol ochotný udať za to, že ja som platil firemnou kartou a ešte aj ty sám si mi túto firemnú kartu dal do telefónu, takže to je už úplný nonsens. Ty tvrdíš, že ty si to podal na neznámeho páchateľa, mne policajti tvrdili niečo iné, opisovali mi aj to, čo si ty opisoval na policajnej stanici, že si tam rozprával, že si tam prikladal dokonca chaty so mnou, ako teda ja som tvrdil, že som si danú kartu vymazal.
že danému človekovi som na začiatku dal kartu do mobilu. Ja som ho vyzval, keď sme už boli za zlé, aby si tú kartu z toho mobilu odstránil. Dvakrát ústne, raz písomne. Keď už dávaš tieto čety, tak si tam aspoň prosím ťa pozri, že tam nikde nie je napísané, o akej karte sme sa bavili, kde v tých četoch, čo si tam ty dal screenshot je, že si mal na mysli kartu firemnú Real Dealer SRO. Ja som rozprával o inej karte, to som povedal, že ju mám odstránenú. Nikde tam nebolo napísané, o akej karte sa bavíme. To, že ja som napísal, že mám kartu odstránenú, ja som myslel inú kartu. Ty si myslel inú kartu. Nepochopili sme sa, bohužiaľ. Čo sa týka tých nahlasovaní a všetko, ja to poviem v skrátke. Chcel si vyjebať, dostal si vyjebané. Bohužiaľ, keďže ty si sa ku mne choval, ako si sa choval, tak nemohol si čakať, že ja sa budem chovať k tebe milo. Vy ste asi čakali aj so svojou rodinou, že ja strčím hlavu do piesku a nebudem nejakým spôsobom oponovať a áno, podpíšem ti všetko, čo bude chcieť, odídem z firmy, áno, velice nafúknutie imania a ja tam budem nič nie. A ja sa nenechám zastrašiť nejakými právnikmi, právnymi procesmi a podobne. Ja už dúfam, že to konečne príde, že tých právnikov už konečne nejako takto dáš dokopy a že už mi pošlu tie veci, o ktorých ty tvrdíš po Nitre a všade možné, že prídu, lebo zatiaľ nič neprišlo. Vaša ochranná známka Vejny Galaxy bola svojím spôsobom ukradnutá. Poviem vám tak, ako je, neprišiel do plaču, mne už bolo zle. Keď som sa dozvedel, že bola ukradnutá, týmto človekom ja už som nevedel, že čo mám robiť. Tento človek vyslovene mi ukradol moju známku Vejny Galaxy patentovú na svoje meno. O tej ochrannej známke, ja som nespravil nič nelegálne, ja som si zaregistroval ochrannú známku Vejny Galaxy, ktorú si mohol zaregistrovať každý jeden človek. Je to úplne legitímne. My sme túto značku začali tvoriť spolu, tieto produkty som ja ti dohodil na dodávateľa a mal som rovnaký nárok na to si zaregistrovať túto ochrannú známku, ako aj ty. To, že ja som ju zaregistroval skorej, bola len moja šikovnosť, takže bohužiaľ. A na čo som to robil? Alebo som ti chcel urobiť zle a podobne? Ako ty si mi nechcel vyplatiť peniaze a odmietol mi vyplatiť, ako ty si ma chcel vyštvať z firmy rôznymi možnými spôsobmi a chcel si ma vytlačiť z firmy, ktorá produkovala 1,5 milióna eur obrat. Zaujímavé. Ja som sa takto zachoval, pretože môžem to využívať rovnako ako ty. Ochranná známka Vejny Galaxy stále v daných častiach patrí mne. A to je na logo Vejny Galaxy, ktoré zahŕňa aj názov Vejny Galaxy a takisto na športové doplnky výživy. Ochranná známka tohto človeka, keďže nebol asi ani dostatočne znalý v tom, čo si na svoje meno registruje, zahŕňa catering, reklamné formy a rôzne iné veci. Čo sa týka ešte mojej neznalosti, ja teda si ma tam zospiešťoval, že nebol som dostatočne znalý, ja som si ju zle zapísal a ty máš zapísané logo a tak. Keď ja som taký neznalý, prečo ja ju mám platnú a ty ju nemáš platnú? Prečo ty ju máš len zapísanú? Tak asi ty si tu ten neznalý, nie, keď ja ju mám platnú. Takže ja si myslím, že som bol dostatočne znalý, alebo ľudia okolo mňa a že ty si tu ten neznalý. A to, že ja som povedal, že idem vytvárať nejaké produkty Vejny Galaxy, mám zaregistrovanú ochrannú známku, takže môžem. Trošku prebrať, čo je to kopírovanie. Myslím si, že je to trošku vtipné, keď niekto je natoľko sprostý, že si skopíruje naše obchodné podmienky od A do Z, ešte aj s našim linkom, ešte aj s dobierkou, ktorú na stránke nemá, a prezentuje ako svoju. No to mi príde kopírovanie. Tiež mi príde dosť vtipné, keď naše logo má Vejny VG Galaxy, že iniciálky má v strede a zhoda náhod tohto človeka takisto logo obsahuje iniciálky v strede. To je mi náhoda. Kto by povedal, že tento daný človek bude dopytovať produkt, ktorý mám aj ja, ešte aj s názvami tých istých blendov, aj z postupnosti tých istých látok. Možno sa inšpiroval. Valium, táto idea sa asi zapáčila v rámci etikety aj tomuto danému človekovi. A tento daný človek túto etiketu okopíroval skoro jednak jednej a tvrdil, že to není to isté. Že vy ste hlúpi, keď nevidíte ten rozdiel. Tak prečo v ďalšom videu sa obhajuje, že teda áno? Okopíroval som to. Na čo to bolo to divadielko? Kopírovania. Ja som v predošlom videu nikde nepovedal, že kopírujem, alebo že sme okopírovali dizajn Valium. Ja som povedal, že tá postava tam je podobná, ale je to úplne iný dizajn, čo ľudia aj môžu vidieť, keďže si tam dával fotku týchto dvoch produktov. To, že to príde niektorým podobné a sú to tvoji zarytí fanúšikovia a vypisujú nejaké to skopírované, je to ich názor. Čo sa týka všeobecných podmienok, tak k tomuto sa vyjadrím len tak, že bohužiaľ ja som o tomto nevedel, ja mám človeka, ktorý sa mi stará o web a spravuje mi ho. Áno, neospravedlňujem ma to, lebo tá stránka je moja, je to chyba, ja to beriem, nemalo sa to stať. Že ja som sa opytoval na suroviny rovnaké, ako ty používaš, že tam boli rovnaké názvy blendov a podobné záležitosti. Keď je niečo nootropický blend a máš to nazvané ako nootropický blend, tak si myslím, že to používa viacero firiem, že majú to nazvané ako nootropický blend, keď sú to nootropika, takže neviem, ako som mohol som to nazvať aj, že hubový blend, keďže z tých nootropik je tam veľa hub, ale nazval som to nootropický. Rozprával, že máme
máme tiež DV v strede ako VG, pokiaľ viem, má to aj Louis Vuitton a plno ďalších veľkých brandov, takže tým pádom ty si okopíroval veľké brandy. Takže ešte takto pri editovaní som sa chcel vyjadriť k veciam, na ktoré som zabudol a chcel som vlastne k nim niečo dodať. Prvá vec je ešte ten predaj na tom bazoši, o ktorom tam on hovoril, že teda policajti tam našli nejaký inzerát a tak ďalej. Ja som nikdy na bazoši nič nepredával, takže ja neviem, ako to tam funguje, ale na moju priateľku číslo má aj dotyčný človek, takže predpokladám, že tento inzerát kľudne mohol vytvoriť aj on sám a následne nás išiel udať, aby teda nejakým spôsobom nám vytvoril nejaký problém, takže k tomuto sa neviem vyjadriť. Ja som žiadny inzerát nevytvoril, ani moja priateľka, nemám o tom žiadnu vedomosť, takže toľko k tomu inzerátu. Čo sa týka ešte príspevku na charite, tak neviem, či ste niekto videli Koza Bobkov, čo riešil kauzu z Florida Filip, tak Koza následne po videu Florida Filipa vydal tiež video, v ktorom že nech ľudia vyberú ten najsilnejší príbeh a on na neho prispieje, tak trošku som dostal déjà vu a spomenul som si presne na to, že vlastne človek, ktorý potrebuje nejakým spôsobom si urobiť, napraviť PR alebo spraviť dobré meno, tak chceme zahrať to na to, že prispieje nejakým spôsobom na charitu a podobné záležitosti. Samozrejme ja to nechcem hejtovať, lebo potom zase budem počúvať, že ja si nevážim a ja neprispiem a podobné záležitosti. Ja prispiem veľmi rád každému, kto to potrebuje, ale nepotrebujem to dávať do videa, aby som si nejakým spôsobom napravoval PR a zlepšoval reputáciu. Ten, kto chce prispieť, prispieje bez toho, aby nejakým spôsobom vám to dával vedieť takto verejne a zlepšoval si s tým nejakým spôsobom povesť. Každý, kto chce, si urobiť názor sám. Ja ďakujem ľuďom, ktorí mi písali pozitívne správy už po prvom videu. Dúfam, že som všetko objasnil, čo bude treba ešte objasním a ospravedlňujem sa, že som o tej prvej debate nedal vedieť už v prvom videu, bohužiaľ musím si nechávať karty aj do ďalších videí, keďže viem, čo príde a vidíme sa možno pri ďalšom treťom videu, kde si odhalíme ďalšie veci, takže majte sa.